Tak ahojte lidičky, sme tu so Samuelom. Ja natáčam. Pozdravte. Čaute. Dajte odber. A my, ešte dajte odber a like. A sme sa dostali k 1 miliónu odberateľov a my sme teraz chceli veľa čo povedať. A my sme chceli povedať, že tam, kde dole, tam sme videli takú ježibabu a videli sme tam aj labu v okne. Tak, Pomôžem vám, ja natáčam. no a presne preto ideme nám to ukázať. Takže my sme ešte deti, takže nemáme dosť veľa rokov, aby sme chodili ešte na preskúmávačky, pretože my sme deti, však chápete. No, Vy čo nás sledujete, čo ste deti, tak vy to asi chápete. Však... no a my sme včera boli večer s mojím kamoškom. Sme boli, tam sme sa pozerali. Tam, počkať. Ukážeme vám to, my už nie sme dosletí ako včera. No. Naše video, čo bolo včera, to nám nevyšlo, pretože nám tu... Presne nevyšlo. No, a tam v tom okne... Tam v tom okne sme videli nejakú malú devčinu. A ja neviem, že čo to bolo. A nie. A tak, Poď sa pozrieť sem. Pozerajte, tá fľaša, čo je túto? tá fľaša, čo je tuto, ona bola predtým až tuto, bola na tejto stoličke. Tam, kde sú tie listy. No, pozerajte. No. A teraz je zase tuto. Tak to nechápem, ani táto fľaša tu nebola. Ani táto. Tak? Ale my sme vlastne chceli iba povedať o tomto, lebo nevedeli sme, že vlastne, čo tam vlastne bolo. To v tom okne. Máme tu za sebou aj palicu. No, Máme máme tu za sebou palicu. čo zbijeme a potom jej dáme upratovať. No, A bude nám upratovať izbu. presne. A potom budeme mať čistú izbu. No. A konečne bude u toho špinového moja bude konečne čistá ona postela izba, ale neviem, čo to bolo predtým. Vidíte nám to okno? Tak tam bola čo... Ja som tam bola čo videl. Videli ste, že tam bola čo bolo. Tak čaute.